ty prasa! Pojďte za jim! Máte má fotka, pojďte na to. Ty koko! On má jich šestku! On má jich šestku a já to mám s ruksakom? Co je, prosím tě? Ty kokos, kurvi, chlapci. Pojebaný, chlapci! No, haló? Prosím! Nie! Tu nie! Nemám šťastie v tejto hore! Nemám šťastie! Koľko tam? Zahrič mám. Ale koľko ten... To bol ktorý? Pikve priebaný! Pikve jebrutý! Pikve! Prehral som kvôli svojmu! Chlapci moji, ja som prozýval celú postel. Nie, na piču. Ja skapem! AK čokoláda! A moje hovno. Nie. Á, už to ide. No! No! Ukáž sa, ukáž sa, ukáž sa, ukáž sa. Ako grubu, grubu, rozumiem. Rozumiem. Poďte dopredu, poď, poď! No poď! Akcia, ako... Á, kde píš? Rozjej mu, na ten... Čo nekoj zrátka? Máš ho? Ty si vyňam. Ty si vyňam. Jaký bol, jaký bol? Nie! Nie bol! Nie! Nie! Haló? Ja lásku, haló? Ukáž, ja vidím. Čo si uhodil po zem, alebo čo si s ním uzupravil? Hej. Ein, zwei, drei, Polizei! Pavel. Ty skurven. Lito, prijebani, prečo vám, prečo vám, prečo? Kaj, trebuj ty prasa! No! Marka, trebuj prasa! Ja to nie ma ďal! Marka, ale to je jedno, ma prečo tu hori! Prvá je... Svaknutý, čo sú ty kokot? Som proste vyjebal bojnčík, aby som normálne som načal ostrikol jak kokot. Za tuto sme. No ma je brúko mlo vec, ty kokot. Fuj. Dobre? Ty si šéf? Takže ľudia, Maťo to nakoniec dal. Veľká gratulácia, Maťo. Nikto neveril, že dáš pavúka, dal si ho jak pán.